Tu ďalší diel série Rondoko quiz. Ktorá nádoba sa naplní? 1, 2, 3, 4. Hlavné mesto Indie, Nové Dili. Ktorý obrazok je rovnaký? Jednotka nie, šestka nie. Zostáva im tieto spodné, tu chýbajú rožky. Tu je zlý chvost, zostáva 2, 5, čím sa líši? Ucho chýba, takže dvojka. Sex v meste New York. 27, 8. 3 tu máme, chýba 9. 9 krát 2, 18. Helena Vondráčková, čas na srdci mráz, nepracuje, čas je proti nám. Vondráčková. Čechomor Lenka Dosilová. Päť, sedem, osem na druhú. Jeden, dva, tri, päť na druhú, 25. Lidmi pro lidi, to sú komunisti. Zastavujeme hneď. Času, takže Orlando Bloom, Legolas, ježab neznamená oblečenie. Posledná známa Napoleonova bitka sa nazýva bitka pri Waterloo. Počet trojuholníkov 1, veľký 2, 3, také dvojité, 4, 5, 6, 6 krát 3 je 18. Jan Žižka bol v Strocnova. Môžem získať stratený život späť. 15, 16, to by som dal Manchester City, alebo Leicester City. Čiže som dal nápovedu, 15, 16, také slabé musto. Chlapca a dve deti, čiže tri. Najväčšie je mezerník. Dobre, život späť. 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Statočné srdce, Mel Gibson. Členom EÚ nie je, že by Srbsko. Moto Grand Prix v Brne. Najviac zalesnený štát Európy je Fínsko. Andrej Bethy, spalovač mŕtvol. Ostrov Korzika. To je Francúzsko, nie? Medzi grecké ostrovy nepatrí. Korzika to je francúzske. Koľko trojuholníkov? No. Jeden takýto, druhý taký. Tretí. Štvrtý. Piatý, šiestý. Siedmý, osmý, deviatý, desiatý, jedenásty. Možno jedenásť. Dobre. To mi často nevychádza. Prezident, to je nejaké vysoké vek. Nejaký vysoký vek, koľko musím mať? 40 rokov. 40 rokov. Nie je. Emanuel. Literatúra, Nobelová cena Seifert. Aquaplaning. Strata prilnavosti na vode. Hlavný tréner českej futbolovej reprezentácie 16-18, možno že Brickner. Sedmička.
8, 9. To by som odčítal, to by som vynásobil a vyšlo by to. Ale nebude to tak. Bude to niečo iné. 81 na 84. Čo sa dá s tým? Z to deliť. 4 plus 3, áno. 9, 8, 17. NAL 17. Ako revolúcia, alebo rok skôr, dáme 17. Dobre. V akom štáte? V Nemecku, myslím. V západnom dokonca aj. Nie? V východnom Nemecku. Východné Nemecko. Hit malá dáma kabát. Serena a Venus. Získať život. Koralové more. Dal by som asi tiché. Rovnica správna na 8 plus 3. Z toho môžem urobiť mínusku. Z prvého trojku 3 plus 3. Nie. Dobre. Je to na dlhšie uvažovanie a mám málo času, tak dám napovedu. Bachov absurdizmus, 50. roky 19. storočia. To je Norsko, to je štvorka.